Pozor, prichádza drak. Týmto setíkom môžeme definitívne vykopnúť dvere so stavbami zo sveta Harryho Pottera. Prenášame sa do 4. filmu, teda Harry Potter a ohnivá čaša, alebo český pohár. V rámci príbehu sa počas školského roka odohrá obrovská udalosť. A to trojčarodejnícky turnaj za účasti ďalších dvoch škôl, Bugsbatonsu alebo Krásnohuliek a Durmstrangu, teda český Kruvalu. Kokos, že na čo sa to všade volá inak? Ako prvú z úloh, ktoré čarodejníci dostanú, je súboj s drakom a tak sa dostávame až k nášmu setu a tomuto sympatiakovi, ktorému sa postavil Harry. Verím, že už posledná prekladová patália, čiže pozeráme sa na uhorského chvostorožca alebo český maďarského Trnovcaseho. V Legu sa jedná už o tretie prevedenie tohto draka. Ten prvý vyšiel v roku 2005 a vyzeral ako z roku 2005, druhý v roku 2019, ktorý z neho prekvapivo načerpal až moc. Pričom tento setík mám, takže neskôr si ho môžeme natočiť a urobiť porovnávačku s týmto najnovším. Ale teraz sa už poďme pustiť do stavby. Nech sa nepozeráme iba na krabicu. Za bežných okolností hlavná hviezda, dneska hra druhé husle, ale chválim celkom kreatívne využitie pút. No máme hotový prvý sáčok, čiže celý stand, ktorý sa otáča, to znamená, tu sa bude točiť samotný drak. A na čo by som upriamil pozornosť, je tento pis v tvare skaly. No už máme hotový chvost, takže je na čo sa dať ho na miesto. No a malý set to nebude. Na toto som sa tak tešil, vyzerá úplne brutalitne. Určite sa dá s prehľadom konštatovať, že spomedzi troch vizuálov vyzerá jednoznačne najlepšie. A hlavne najviernejšieho filmovej predlohe. Bohu vďaka Wesovi Talbotovi, ktorý stojí za dizajnmi aj stredovekej kovárne z návrhu Clemensa Fiddlera, alebo knihkupectva, ktoré si inak onedlho budeme stavať. Krídla sú látkové, čo je obrovský posun oproti predošlej generácii. Ale tu už brúslim do porovnávačky, ktorú sem teraz nechcem pliesť. Pomenovanie má podľa chvosta, ktorý je plný osňov a ten je spracovaný úplne na výbornú. A rovnako aj osne, ktoré prechádzajú z chrbta až ku hlave. Tie pazúre sú spracované tiež perfektne, čo je obrovský rozdiel, ktorý vlastne uvidíte najlepšie až po tomto videu s tou porovnávačkou. Ale sú teda polohovateľné a vyzerajú fakt dobre. No a čerešnička na torte sú otvárateľné ústá, z ktorých drak šľahá plamene a samozrejme Harry Potter letiaci na metle. Zlaté vajíčko, ktoré mal Harry za úlohu získať, je tiež super a je s dierkou, aby sa v prípade prehltnutia dalo udýchať. Ale Lego Dolls nepatrí, že? No a samotný stand, a že ja standy môžem, vyzerá úplne perfektne.
Celá tá plaketka s tým zlatým písmom je fakt nádherná. Drak je rôzne polohovateľný, vrátane chvosta a hlavy, takže okrem toho, že je krásny lapač prachu, sa s ním dá aj slušne zahrať. Rozhodne pomer cena a výkon na výbornú a set odporúčam všetkými 10. Nakoniec je to jeden z najlepších, aké som kedy skladal. Aj keď čo sa týka stavby, je tam veľa technik prvkov, takže nie je to na prvú dobrú možno úplne najjednoduchšie. Koncom minulého roka však išiel do retairu, takže ak ho chcete, rýchlo hľadajte, kým cena nezačne byť zbytočne privysoká. Do 40 € ho ale viete určite chytiť. A to by bolo za dnes všetko. Tešiť sa môžete, ako sme už spomínali, na porovnávačku s druhou generáciou. No a ak sa vám video páčilo, lajkujte a nezabudnite dať odber. Napíšte do komentu, či sa vám tento set podarilo zohnať a ako sa vám páči. Vidíme sa na budúce. Lego zdar!